Keď obrazovkám kráľoval teleshopping. 1998 bol rokom veľkej rozlúčky. Keď sme si všetci spievali, že ľudia vôbec nie sú zlí. Hovoríš pravdu, to sa mi už dávno nestalo. A keď ste na našich cestách mohli stretnúť aj svetové celebrity. Celý čas sa udržiaval toľko od delíria. Písal sa rok 1998. Mali ťa režiséri radi, v čom to bolo? Ja tam vyzeral jak chudá. Zaspomínajte si naň v hudobno-zábavnej show RTVS. Vysoká laťka, pozdrav. Hit roka v premiére vo štvrtok o 20:30 na Jednotke.